zapaliť tu hore. Začať? Začínajú chlapci, pekne náhlas, ideme. Morena, morena, kde si si vybrala? Kde si tu ja? Tá zoma skrýva, teraz ťa zvážne, silu nechceme, a na slnečko sa veľmi tešíme. Morena, morena, kde sa postaví? Nové leto! Keď slnce zasvietí, sníva bez obrvy, uslečí, uslečí, na rádu zaujanie. Spomíra ráda, zále ti tu zláta. Výborne! Poďme ešte to posledné ručky, dajme hore na slniečko a volajme to slniečko, ideme. Slnko, slnko.
na harmonike, vy budete aj počúvať. A prvá pesnička bude... Dobre si to? Krásna, krásna. Dínom Dánom. Vieme ju? Áno! Ale počúvajte aj harmoniku, dobre? Tak naraz. Raz, dva. Dínom Dánom na kopečku sa. Predu ma gombi. Predu. Ďakujeme štvrtáci, tuto rád som vás.